Ako si stiahnuť Optifine? OK, dajme si ruku na srdce, medzi nami všetkými je veľké percento ľudí, čo nemá peniaze na silný počítač. A Minecraft hrajú na 50, 30, no kľudne aj 10 FPS. V dnešnom videu vám ukážem mod, ktorý by mal mať každý jeden človek, čo hrá Minecraft Java Edition, a ten mod sa volá Optifine. Táto sranda sa veľmi ľahko do Minecraftu nainštaluje, takže pochybujem, že by s tým mal niekto problém. Cez Optifine dokážete povypínať nastavenia Minecraftu, ktorí by vám ťahali viac FPS-ka, a tí, čo majú lepšie počítače, si môžu práve cez tento mod nastaviť Minecraft do ešte krajšej podoby. Záleží na tom, kto čo chce. Začneme teda tým, že si povieme, ako Optifine nainštalovať a ako si ho nastaviť. Preto, aby ste mohli mať Optifine, musíte mať stiahnutú Minecraft verziu, čo hráte. Teda keď hráte už nejaký čas Minecraft 1.16.5, tú verziu máte presne stiahnutú v počítači. V tomto prípade si teda musíte stiahnuť Optifine na Minecraft verziu 1.16.5. Odkaz na stiahnutie vám dám do popisu aj pre ostatné verzie Minecraftu. A stiahne sa vám takýto jar súbor. Ten rozkliknite a ťuknite na install. Vyskočí vám po chvíli okno, že sa Optifine úspešne nainštaloval. Teraz si spustíte svoj Minecraft launcher a už len z princípu toho, že ste niečo nainštalovali, by ste v dolnom ľavom rohu mali vidieť Optifine a vašu verziu, čo ste nainštalovali. Kliknite na play. Kým sa mi Minecraft zapne, idem v rýchlosti povedať, ako si Optifine nastaviť tak, aby ste z neho mali najviac FPS, ako to len ide. Pretože viem, že kopu ľudí sa pozerá na toto video práve kvôli tomu, ako mať najviac FPS, ako je to možné. Kliknite teda na Options, Video Setting, Graphics dajte na Fast, Smooth Lighting dajte na Off, Smooth Lighting Level Off, Dynamic Lights Off, Render Distance 5 alebo kľudne aj menej a minimálny Frame Rate Unlimited. Teraz sa presuňme do oddelenia Details. Mraky Off, stromy Off, nebo Off, slnko a mesiac Off, hmla Off, priesvitné bloky Fast, vyhodené bloky Fast, vignette Fast, Entity Distance 50%, čiže minimum, výška oblakov Off, dážď a sneh Off, hviezdy Off, KP Off, začiatok hmly 0,8. Ukazovateľ itemov, čo držíte On, Swamp Colors Off, Alternate Blocks Off a Biome Blend Off. Presunieme sa teraz do animácií a tam nechajme všetko zapnuté okrem Fire Animated, Redstone Animated, Rain Splash, Firework Particles a Dripping Water alebo lava. Teraz zavítame do sekcie kvality a všetko v tejto sekcii povypíname alebo dáme na minimum. A v Performance Setting naopak všetko zapneme až na to, že Chunk Updates zmeníme na číslo 1. Ešte vám odporúčam hrať Minecraft na nižšom rozlíšení, čo môžete nájsť v Other Settings v kategórii Full Screen, ale zdá sa mi, že ľudia, čo majú slabý počítač, nemajú bohvie aký výkonný monitor, aby to ovplyvnilo ich Minecraft výkon. Teraz sa môžete vrátiť späť do hry a stlačiť F3. Hore v ľavom rohu vidíte svoje FPS, čo znamená snímky za sekundu. Všetko, čo je nad 60 FPS, sa môže považovať ako za dobré a všetko, čo je nad 100 FPS, sa môže považovať za skvelé. Ešte som zabudol spomenúť, že dobre by bolo, aby ste si skontrolovali FPS-ka pred týmto nastavením a po tomto nastavení a videli rozdiel, ako veľmi sa vám FPS-ka zlepšili. Ja som pred nastaveniami mal niečo cez 300 FPS a teraz niečo cez 1200. To ale vôbec nevadí, pretože pre niektorých môže 20 FPS znamenať veľa. Keď ste momentálne spokojní so svojimi FPS-kami vďaka tomuto videu a keď vám toto stačí, kľudne video vypnite, rád som vám pomohol. Teraz by som ale chcel vysvetliť každý jeden parameter, čo Optifine ponúka, aby si mohli Optifine nastaviť profíci podľa seba. Takže začneme od začiatku. Tento parameter určuje kvalitu Minecraftu ako v celku. Ovplyvňuje napríklad priesvitné itemy, tiene, mraky, vodu a ďalšie faktory ako celok. Fast je najmenšia kvalita a najväčšia rýchlosť, Fabulous je najväčšia kvalita a najmenšia rýchlosť. Smooth Lighting je kvalita svetla ako celok, čo znamená osvetlenie objektov pomocou torčky alebo tiene. Smooth Lighting Level je kvalita a intenzita tieňov. GUI Scale je veľkosť tlačidel a grafického rozhrania, čisto personálna záležitosť. Brightness je intenzita svetla v Minecrafte ako celok. Dynamic Lights je pohyblivé osvetlenie, ktoré môžete využiť dajme tomu na to, že keď držíte torčku, tak ju nemusíte pokladať na to, aby vytvorila svetelný zdroj. Render Distance je diaľka, kam ďaleko ste schopní dovidieť. Max Frame Rate je nastavenie toho, koľko najviac FPS môžete v Minecrafte mať. Môžete si to obmedziť na nejaký vlastný počet FPS, ale VSync je funkcia, o ktorej by ste potrebovali vedieť, že vám lokne FPS-ka na základe zobrazovacej frekvencie vášho monitoru. To môže ale spôsobiť input lag, že vaša myška bude dajme tomu oneskorená. Takže vám všetkým odporúčam nechať to na nekonečno alebo unlimited. Viewbobbing je to, že sa vám hýbe alebo nehybe ruka počas toho, ako chodíte. Entity Shadows je tieň mobov, ktorý keď vypnete, no tak nevidíte ani pod sebou, ani pod žiadnym mobom tieň. Attack Indicator je nastavenie pomocou ktorého si viete prepnúť ukazovač najsilnejšieho hitu, ktorý je používaný v kombate od verzie 1.9, buď do stredu obrazovky, buď na hotbar, alebo úplne ho dokážete vypnúť. Dynamic Foe mení šírku pohľadu, keď si dajme tomu dáte speed alebo keď letíte. Keď sa presunieme do kategórie kvality, Mipmap Levels určuje, ako veľmi majú byť zobrazené objekty, ktoré sú v diaľke. Anisotropic Filtering určuje, do akej diaľky sa má Minecraft snažiť
snažiť blurovať objekty, aby nevznikali grafické problémy. Emisívne textúry povoľujú resource packom mať vlastný zdroj svetla. Better Grass určuje kvalitu hliny a hlavne na tých miestach, kde sa kríža biomy. Custom Fonts povoľuje resource packom používať vlastné písmo. Connected Textures povoľuje resource packom krížiť bloky medzi sebou. Custom Sky povoľuje resource packom upravovať textúru oblohy. Custom Entity Models povoľuje resource packom upravovať modely mobov. Distortion Effect upravuje správanie a intenzitu naozaj efektu alebo v inom prípade efektu pri portovaní sa do Netheru, dajme tomu. Mipmap je matematický spôsob zarovnania ďalekých objektov, no viac menej sa medzi nimi nedá veľmi povedať rozdiel. Anti-aliasing uhladzuje mobov, bloky a objekty naokolo ako celok. Random Entities povoľuje resource packom, aby mali viac textúr zvierat. Better Snow zlepšuje kvalitu a spracovanie snehu v závislosti od blokov naokolo. Custom Colors povoľuje resource packom mať vlastné sfarbenie blokov. Natural Textures povoľuje alebo zakazuje resource packom používať vlastný model blokov. Custom Items povoľuje alebo zakazuje resource packom vkladať do hry nové itemy. Custom GUIs umožňuje resource packom zmeniť dizajn tlačidel v Minecrafte a FOV Effects určuje intenzitu šírky pohľadu, ktoré sú vyvolané pouštami alebo pohybom v Minecrafte. Keď sa presunieme do Details, nájdeme tam nastavenie kvality mrakov, stromov, oblohy, slnka, mesiaca, hmly. Môžeme tu nastaviť kvalitu spracovania presvitných blokov, kvalitu vyhodených itemov na zemi, kvalitu vinetu, čo je zatmavenie rohov obrazovky a diaľku, v ktorej sa pre nás mobovia budú zobrazovať. Cloud Height vám povolí zmeniť výšku oblakov, Rain and Snow vám povoľuje zmeniť kvalitu dažďu a snehu, Stars je nastavenie hviezd, Showcapes vám povoľuje vypnúť si capy hráčov a Fox Start je diaľka od hráča, od ktorej sa má zobrazovať hmla, hlavne pri menšom render distanci. Health Item Tooltips vám umožňuje vidieť názov itemu v hre nad svojim hotbarom, cez Swamp Colors si viete vypnúť alebo zapnúť zmenu farby hliny alebo ostatných blokov na základe toho, že v akom ste biome. Alternate Blocks povoľuje resource packom, aby mali na jeden blok viac textúr v rozdielnych variáciách a BioBlend určuje, aký má byť veľký farebný prechod medzi biomami. V animáciách netreba asi nič vysvetľovať, tam si vypínate pohyb vody, ohňa, redstone voidu a tak ďalej, alebo si tu dokážete vypnúť alebo obmedziť partikly, čiže častice, ktoré vznikajú pri rozdielnych udalostiach. Časti performance si viete zmeniť nasledovné. Render Regions povoľuje vašej grafickej karte, aby matematicky lepšie načítavala čanky a hlavne vo väčších vzdialenostiach. Smart Animations zariadzuje to, aby sa vám animovali len objekty, na ktoré máte pohľad. Smooth FPS sa vám bude snažiť stabilizovať FPS namiesto toho, aby vám skákali medzi veľkými číslami. Chunk Updates ovplyvňuje interval načítavania chunkov alebo to, ako rýchlo sa vám budú chunky načítavať. A Lazy Chunk Loading je užitočné na serveroch, pretože vám Minecraft vyrenderuje len chunky v smere, kde chodíte. No v singleplayeri vám to môže spôsobiť chunk erory alebo zle vygenerovaný svet. Fast Render využíva algoritmus, ktorý stabilnejšie vypočítava grafické prvky v Minecrafte, na ktoré sa viac sústredíte, a Fast Math používa lepšie výpočty pre fungovanie hry, a to hlavne na multiplayeri. Smooth World má algoritmus, ktorý rozdelí Minecraft procesy tak, aby nezaťažovali načítavanie singleplayer sveta, a Dynamic Updates dokáže na silu vygenerovať viac chunkov a hlavne vtedy, keď hráč stojí na mieste. V sekcii Other si viete zapnúť lagometer, cez ktorý dokážete vidieť v F3 plynulosť serverového procesu alebo plynulosti Minecraft sveta, TPS ako v celku. Keď kliknete na Show FPS, dokážete vidieť FPS bez toho, aby ste mali F3. Dokážete úplne vypnúť zmenu počasia, dokážete si zapnúť a vypnúť Minecraft na celú obrazovku, môžete si nastaviť kvalitu snímky obrazovky, ktorú urobíte cez F2. Debug Profiler vám ukazuje v F3 graf, na čo všetko sa momentálne Minecraft spracovávanie sústredí. Advanced Tooltips vám ukazuje durabilitu itemov, čo máte v inventári, alebo ich Minecraft IDčko, ktoré môžete použiť v príkazoch. Môžete si nastaviť stály čas, to je navždy deň alebo navždy noc, alebo autosave sveta, aby sa vám Minecraft svet ukladal v určitom intervale, aby ste po nečakanom crashi neprišli o zmeny vo svete. Show GL Errors vám ukáže grafické problémy, ktoré môžu nastať alebo vzniknúť pri vložení pokazených shaderov alebo modov, a full screen mod je rozlíšenie, v ktorom chcete Minecraft na full screene hrať. Čím menšie rozlíšenie, tým menšia kvalita obrazu, no tým lepší výkon. Tak, a to je z tohto módu asi všetko. Keď máte nejaké otázky, napíšte to do komentárov a určite sa tu nájdú ľudia, ktorí sa do toho vyznajú taktiež. Veľmi by som chcel poprosiť, aby ste dali odber a zvonček na tento kanál, pretože nad týmto videom som sedel fakt dlho, a keďže je tento kanál nový, nemám z neho ešte žiadne peniaze a dlho ešte ich mať nebudem. Tieto videá sa ale snažím robiť čo najviac kvalitne preto, aby som vám pomohol, a snad sa aj tak stalo. Ďakujem pekne a majte sa krásne.